Spoločnosť Avon Cosmetics sa na Slovensku venuje problematike rakoviny prsníka od roku 1998. Začínali sme pred 11 rokmi naozaj s veľmi nízkym povedomím, hraničiacim okolo 10%. Dnes môžem povedať, že sa nachádzame niekde okolo 80%. A keďže rakovina prsníka je onkologické ochorenie, ktoré postihuje ženy najviac, tak prirodzene táto téma bola vybraná. V roku 2008 sme sa venovali niektorým kľúčovým aktivitám. Spomeniem za mnohé kúpu špeciálneho elektroimpedančného mamografu, ktorý je schopný zachytiť elektrickú vodivosť v mliečnej žľaze prsníka. Ďalej by som spomenul spolufinancovanie vzniku Národného centra pomoci pre onkologických pacientov v spolupráci s Ligou proti rakovine. A takým tretím významným projektom je určite spolupráca opäť s Ligou proti rakovine na onkologickej výchove na stredných školách na Slovensku.